Takže dámy a páni, sme tu opäť naspäť s hodnotením nášho behu, pardon za moje rozprávacie schopnosti, už to je naozaj ťažké. Najprv chcem, aby nám povedal niečo o Míšo, ktorý beží za teba druhýkrát s našim tímom, takže povedz, aké si mal pocity a čo po dobehnutí. No tak tento rok som už nekráčal toľko ako predtým, tých 8 km viac menej ubehlo a najväčší problém bolo tých ostávajúcich 3, sa niečo. Čas, no v podstate 1 hodina 22 ako minule, čiže na budúci rok sa až budem musieť fakt zlepšiť poriadne. Ale bolo to celkom fajn, akurát teraz ma nohy boli jak šialence. Podobne asi aj Davida. No, mňa takisto, ja som sa síce pohoršil, musím sa priznať, bohužiaľ, o 6 minút som si pohoršil, ale skutočnosť je taká, že aspoň som splnil svoj cieľ a ten cieľ bol nezastaviť ani raz neprejsť do kroku, takže minimálne v tom som spokojný. Celkovo sa po dobehnutí cítim tak menej vyflusnutý ako minule, takže aspoň to je možno tých 7 minút, ktoré som mohol do toho viac vložiť. Tak toľko asi všetko. Počasie bolo celý čas dobré, ani raz nám nezapršalo. Občas sienik, ten čas išiel, keď sme prišli do mesta, začalo byť neskutočne teplo a to bolo to najhoršie z celého behu. Ale veľmi som chcel pochváliť, ak nás niekto pozerá z ľudí, ktorí boli povzbudzovať, tak veľmi im ďakujeme. Aj počas celej cesty, nie iba v cieli a Vertikálne video. to asi všetko. Chceš ešte niečo ty povedať, Mišo? Nie, to bude asi všetko. Dobre, majte sa. tak behu zdar.